Veliká, drahá, nemáte náhodou pri sebe zdravotné záznamy Noela Macha zo včera? Výsledky vyšetrení doktorky Hauptmanovej tu ešte nie sú. Chápem. Viete, čo je váš problém? Myslím si, že máte zbytočne veľké odmeny. Ale kdeže, pán riaditeľ, najväčšou odmenou pre mňa je, že smiem pracovať pre vás. Ale kamarátko, čo to tu stváraš? Snáď sa na teba nenalepili špehunské spôsoby mojich zamestnancov. Tichšie, Hauptmann, nič nepočul. Koho tam máme? Že by sa ti vrátila Monička, dúfam, že si zamkol. Nehovorí meno trikrát, lebo sa tu zjaví. Je tam žena, muža s prestrelnou hlavou. Čože? A urobila to ona? Ale ja neviem, lebo stále kecáš. No tak však, som zvedavý. A ty čo zháňaš Vilmine výsledky? Aha, takže týmto smerom počuješ výborne, čo? To je čo, selektívna hluchota? Vilma bola včera na vyšetrení u Noela Macha. Môžem gratulovať, je to tvoje? Ale prestaň, veď ja som s ňou nespal, už ani nepamätám. A vlastne ani neviem, či je tehotná. No myslíš si, že ti vstáva otázka, že kto je otec, že? Odkiaľ to má vedieť? Niekto z domova dôchodcov? Nie, tam majú problémy, pomalé spermie, prostata. Prestaň. To bude niekto mladý, energický, živý, s rýchlymi spermiami. Tebe sa tuším na tých verejných záchodoch zapáčilo. Máš problém s prostatou?